i Svjetlano Duha, slava Isusu Hristu. Slava i Bogu. Droga i vosljubljene bratja i sestre, dnešnja nedjelja, druga Svjetovo postu, je zasvješćena pamjatki jednoho svjetoho, kotri sa volal Grigori Palama, Gregor Palama, žil v 14. storočiu a pomoh, alebo napísal knižke, o ktorých vysvetlil učenia o tom, jak Boh konkrétny, praktický, citeľný pôsobí na človeka, na svet, na dušu. A tým sa dotknú toho najhlavnejšieho. I cerkev tak ocenila túto jeho službu i prácu i toto bohoslovie, ktoré odovzdal, že mu zasviatila nedíľu, druhú nedíľu postu. Jednu z najhlavnejších nedíľ roka, kde je ku nám spasenie mimoriadne blízko. Jak znáte všetko, Veľký post je obdobie takého najväčšieho našeho duchovného úsilia. A vďaka tomu úsiliu, ktoré teraz prejavíme, alebo o ktoré sa snažíme, z ňoho budeme čerpať celý rok. A keď chceme, že by celý rok bol spokojný i krásny, dobrý, je treba dobrý prežitý Veľký post. Keď, jak sa hovorí, odflakneme Veľký post, celý rok bude neblahoslovený, bude nezdarný, bude nespasiteľný. Nebude z čoho čerpať, nebude v nás to duchovné bohatstvo, z ktorého by sme mohli, ktoré by nás chránilo, ktoré by nás vedlo v živote, ktoré by nám ukázalo cestu životom. Keď chceme, že by v nás dačo pôsobilo, musíme to nahromadiť. Musíme to tu blahodať, načerpať a prijať do sebe. Že by mohla ona pôsobiť. To je to, o čím Sv. Grigori hovoril, že Boh pôsobí cez energiu duchovnú, ktorú voláme blahodať. Že Boh dokáže hovoriť ku nám, v našej duši, cez blahodať, cez toto svetlo, energiu Svätého Ducha. Boh dokáže nám ukázať to, čo nám chce v živote ukázať s tou blahodaťou. Dokáže nás nasmerovať, dokáže nám sa dať pocítiť, keď toto blahodať máme. Ale keď ju nemáme, sme porožní a nič nepocítime. I toto jeho učenia on si nevymyslil, nevydumal si ho. To je učenia, ktoré bolo už dávno predtým u prorokov, ktoré bolo už dávno predtým vo Sviatom Evangelii Isusa Hrista, ktoré učili Sviaté Otce od prvých storočí, hlavný Makarij Veľký, potom Simeonovi Bohoslov. A Sv. Grigori v 14. storočiu to len zozbieral a tak jasne nás upozornil na to hlavné v živote. Že Boh nie je deduško vo vesmíri, ale že Boh je ľubov, láska, že Boh je sila lásky, ktorá je živá, je to skutočná osobnosť, je to osoba, ktorá sa starať, ktorá tvoriť, ktorá dávať život každému detsku, počatému plodí svojej mamky. Boh je živá bytosť, ktorá do dneska plodí život, do dneska dávať pokračovať ľudskomu rodu, samozrejme, keď s tým ľudia spolupracujú, keď to chcú, aj ľudia musia chtiť, že by bol život. I Boh je ten, ktorý všetko živé, všetko krásne, všetko duchovné dávať,
a s ním vplývať na život ľudí. A za to Sviatý Makári egyptský paru storočia už pred Grigoriom Palamom hovoril, že kresťanstvo, slúchajte dobrý, kresťanstvo je jedlo a pitie v duchovnom zmysle. No keď prídeme do cerkvi na liturgiu a sa duchovne nenakormíme a nenapojíme, naša účasť bola zbytočná. I škoda, že nenačerpeme, keď máme možnosť, tak mnoho dobrá pre náš život. Keď prichodíme do chrámu, treba čerpati, treba brati, treba jisti a piti. Treba jisti, piti tilo a krov Krista. Treba prijímati blahoslovenia. Treba prijímati blahodať. I všetko, i slovo Bože, i všetko toto nahromaditi sobi, že by nás to potom mohlo v životi vesti. A že by sme to lepšie dokázali pochopiť, jak to vyzerať, keď sa človek dá vesti Bohom, vám to rozpovím na príklade jednej virujúštej ženy, o ktorej hovorí, píše jeden siaštenik, ktorý sa volá otec Aleksandr Ďačenko. I on zo svojej pastorskej praxi, kňazskej praxi, zo svojho života, zo svojej služby opísal jednu výnimočnú ženu, ktorá sa volala Tatiana, i na ktorú mal mimoriadne spomienky, pretože bola výnimočným človekom. Čo bolo na nej výnimočné? Mino nej hovoril tak, bol to človek, jak z minulých čias. Bol to človek, jak si pamiatame, iba z dávnych dôb. A z našho života ešte, z našej mladosti, možno sme zažili ľuďoch, ktoré nežili len svojimi zaujímami. Ktoré neboli zahľadené len do svojich zaujímov, ale žili pre druhých. A hlavní sa znali rozdatí. A nikto nehovorili zlo. Otec Aleksandr hovoril, že tá virujúšča jeho Tatiana, ktorá umerla z okolností duže v mladom veku, nikda nehovorila s nikým o tom, kto jaký je. Nikda od nej nikto nečul slova, že ten je taký, alebo ten je hen taký. Nikda. Dokonca sa od nej učili umenie vyhnutí sa takým rozhovorom. Ona presne znala, kedy a od koho hrozí rozhovor od akom. A sa mu zavčasu vyhla. Buď odešla, alebo dašto robila, alebo jednoducho ani tam neprišla. Kedykoľvek hrozilo, že by prišla reč o tom, kto jaký je, ona znala, že to je jed, že to je smrť. A sa tomu strašne vyhýbala, jak peklu. Hovoriti o tom, kto jaký je. Keď mala 40 roky, dostala rakovinu lymfatických uzlín. S tou rakovinou žila 10 roky. Brala chemoterapiu. Každým rokom sa cítila horšie a horšie. No keď ju hozlen za ruky privedli do chrámu, chtila iti do chrámu, chtila iti do cerkvi a hovorili jej, trošku sa šetri. A ona povila, jak sa môžu šetriti, keď ešte mám možnosť iti načerpati blahoslovenia Otca Duchovného, keď mám možnosť iti prijímati Isusa Hrista. Jak môžu to nevyužiti? Jediná chvíľka, kedy odmietla prijímania, boli posledné chvíli pred smrťou, keď jej povili, že či majú zavolať siaštenika, že by dal prijímania, a ona povila, už nemôžu, pretože štokoľvek zim, aj pred pár dňami, aj o pár dní to cítim, lebo už mi nič nefunguje. A sa bojala, že to vovracala. I nechtila sa tak nedostojne zachovať ku sviatosti. To bol jediný prípad, kedy odmietla prijímania, že by
sa dáš, čo s ním nestalo. Ľudia, ktorí ju poznali, sa zhodli na jednej veci, že bolo nám z ňou dobrý. A každý sa pri nej príjemne cíti. Keď zavolali otcovi duchovnomu do najbližšieho sela, kde bola cerkov, že či by mohol tý pohrib, on samozrejme súhlasil, oni prišli, celá rodina, i so srákou, s tým chýlom. A otec duchovný tú Tatianu poznal, ale neznal, že ona je mŕtva. I sa oprosil tej rodine, že a kde je Tania? A oni hovoria, oče, v rakvi. I on sa tak otočil ku tej rakvi, ku tej Tani a hovorí, ju jedinu, jem nechtel vidieť tý mŕtvu. Ju jedinu jem nečekal, že to praví ona, kto mala doty. A strašne mi bude chybovať, hovoril. Každého bola potichou, každého bola potišiňou, každému bola utichou, pozbudiňom v životi. A keď ju pochovali a skončil pohrib z hrobu, začal vychádzať vôňa, na ktorej sa ľudia zhodli, že to bol jak hladan vyrobený z rúži. A tak Boh ukázal svoju prítomnosť blahodaťou Božou, takým blahouchaniem, takou vôňou, že bol s ňou a že to bol jej, že to bol Boží človek. I tak dal by nám Hospod Boh, že by sme i my dokázali byti vyjti zo šoru toho egoizmu, ktorý nás všetkých opantáva a byti tak trošku ľuďmi z inšoho veku. O tej Tani hovoril otec duchovný, že bola naivná jak detsko. Vo vzťahu k zlu. Buďme i my naivné, jak díti, vo vzťahu k zlu. Nevadí, keď pred nami dašto skrie a my neuvidíme dajaký hrych, o nič neprídeme. Keď nám ujde dajaký hrych, dajaká hrišná správa o dajakom, čo zrobil zle, o nič neprídeme, nič sa nebojíme. I buďme v tomto zmysli naivní, jak deti. I vtedy sa splní to, o čím hovoril sviatý Serafín Sarovský. Získajte ducha pokoja a tisiači ľuďoch okolo vás budú spasení. Nerapotajme mnoho slovami prázdnymi a zlými. I radšej si zoberiem príklad z tej virujúštej, o ktorej hovorili ľudia, že znala a chtila mlčať. Znala mlčatý a rada mlčala. I my nehovorme prázdno, lebo sa ešte vecej vyprázdnime. Ešte vecej špiny i bolota do toho sveta prineseme so takýma glúpoma rečami šuliakama. Radšej pomlčme, radšej hovorme len vtedy, keď dáš to dobre, známe povisti. Dáš to šumné, dáš to krásne. A nikda z našich úst nevyjde merské slovo o druhom človeku. Ani keby sme znali a videli, že dašto zrobil, treba skrytý a zakrytý. A Boh skrie a zakrie naše hrychy. Pamiatajme, že Boh smirenom daje blahodať. A hordom protivícia. Len pokorným Boh dáva to tú blahodať. Len pokorným môže Boh vesť tý blahodaťou, tou energiou Sviatého Ducha, o ktorej učil Grigori Palama. Len pokorných. Len tých, čo nevidia zlo druhých. Len to môže Boh vesti. Len to sa dajú vesti. Len to sa chcú dať vesti. Ostatné zaviazli v takých všelijakých zbytočnostiach. Sa zaoberajú vecami nepotrebnými. I tak sa snažme, žeby toda pokora nám v životi neunikla. I všetko v životi prijímajme s Bohom, i naj nám to poslúžiť na naše spasenia. I tej Tatiani, jedno z jej deťoch, jeden jej syn sa utopil. I ona nevozrektala na Boha, že Boh zlý. Ale ešte o to vecej ľubila deti, ešte o to vecej ľubila ľudí okolo sebe a najväčšie do všetkoho svoju rodinu. I tak sa snažme slúžiť, ľubiť, byť slípy voči zlu v ľuďoch okolo nás i v celom svete.
Jediné zlo, ktoré vidíme, je to, čo je v nás, v našich dušach. I toto sa snažme odstraniť, jak dneska sme čítali, že Isus Christos odpustil hriechy rozslabenému. A keď hreptali, že čom praví hriechy odpúšťať, keď už tam aj uzdraviť choroho, a Christos im tak povil i ukázal, i vysvetlil, že hlavné je sa hriecha zbaviť. Toto je zloby v nás. Ostatné je vedľajšie. Ostatné nám na užitok všetko poslúžiť. Len hriech nám nemôže na užitok poslúžiť. I tak nám Boh pomôže sa o to oslobodiť i byť svetlom tohoto sveta. Sláva Isusu Christu. Sláva Bohu. Zem si...